nám podarí dať a som rád aspoň, nemám nulovú bilanciu na jar. Keď si dal druhý gól, alebo takto, čo by si ešte povedal po tom tvojom gole, ten priebeh prvého polčasu by si ako zhodnotil? Tak chceli sme behnúť na supera, do prvých 15 minút im dať jedného gola, nech sa hrá trošku kľudne a podarilo sa to, tak potom sme už kontrolovali celý zápas, si myslím.